Kylian Mbappé je späť, aj keď vlastne preč nikdy nebol. Stáva sa najväčšou hviezdou Realu Madrid. Podarí sa mu ešte urobiť útok na zlatú loptu? Aj o tom budem rozprávať v dnešnom videu. Takže, prvé vyraďovacie kolo Ligy majstrov máme za sebou. Prinieslo nám kopu prekvapení, kopu veľmi dobrých výkonov, trošku kontroverzie, ale celé to hodnotíme ako jedno úžasné futbalové divadlo. Opäť sme zápasy Ligy majstrov streamovali na našom Discorde Hero Football netradične. Takže poďme sa pozrieť na tie výsledky a ešte mi skúsi napísať nejaké najväčšie prekvapenie podľa vás, ktoré sa udialo, respektíve ako ste spokojní s výkonami svojho mužstva, ak teda vaše mužstvo v Lige majstrov v tejto fáze vôbec účinkovalo. Ideme na to. Takže tu máme výsledky, máme tu postupujúcich, rýchla rekapitulácia, postupuje PSV Eindhoven, postupuje Paris Saint-Germain, Real Madrid, Borussia Dortmund, Brugge, Bayern Mníchov, Benfica a Feyenoord. To je 8 postupujúcich, ktorých sa pridá už k tej osmičke, ktorá teda bola kvalifikovaná po skupinovej fáze. No a začneme rovno prvým zápasom Paris Saint-Germain Brest. Debakel 7-0. Neuveriteľný počin Paris Saint-Germain. Brest nebol absolútne žiadnym súperom, žiadna konkurencia. Ako 10-0 je fakt obrovský prúser a veľká demonštrácia aktuálnej sily Paris Saint-Germain, ktorý vyzerá to byť, že sú fakt vo vynikajúcej forme, ale stále platí, že je to proste tým, ktorý sa veľmi natrápil, aby sa vôbec kvalifikoval do tejto fázy a ktorý aj teraz v tej vyraďovacej fáze mal súpera, ktorého sú zvyknutí porážať. V tejto sezóne už teda ich porazili štvrtýkrát zo skóre 18-3. Takže čakáme na nejakú veľkú previerku Paris Saint-Germain. Vieme, že tá príde už v ďalšom kole a sám som zvedavý, že kde Paríž zaradíme po tomto ďalšom dvojzápase, keďže vieme, že majú súpera z kategórie to nechceš. Takže uvidíme. Každopádne PSG aktuálne vo veľkom laufe, vo veľkej hernej pohode a mám na nich s týmito výkonami logicky veľké očakávania. Uvidíme, či sa im to podarí doručiť. Každopádne ofenzívna trojica Dembele, Kvaratskhelia, Barcola pôsobí veľmi dobre. Dembele nastúpil v poslednom zápase na pozícii útočníka, neskóroval, ale je tam veľká variabilita, menia si pozície. Ja si myslím, že stále ten typický útočník by im tam celkom bodol, ale tak vieme, že Luis Enrique teda siahol po Kvaratskheliovi. PSG, veľká pohodička a tešíme sa na dvojzápas proti Barcelone alebo Liverpoolu. To bude mať poriadne grády, bude to fakt poriadne nadúpané a v prípade vlastne toho postupu vieme, že ten pavúk by pri Parížanov mohol byť relatívne dobrý a mohli by sa pomerne jednoducho cez to štvrťfinále prehupnúť do semifinále, ale samozrejme nemôžeme predbiehať. Paríž čakajú veľmi nároční súperi, ktorí sú relatívne v hernej pohode, môžeme povedať, a ktorí zvládli tú skupinovú fázu ako nôž maslom. Proste či už Barcelona alebo Liverpool sú aktuálne kluby lepšie ako PSG. Otázka je, že vždycky rozhoduje aktuálna forma a to môže byť aktuálne naklonené možno na strane Parížanov. Tešíme sa na zajtrajší lost, na ktorý budem vlastne reagovať, či už to bude konferenčná liga, Európska liga alebo Liga majstrov, plus bude tam aj nejaká opäť early predictions. Uvidíme. Poďme na to. Ďalší zápas, pomerne veľké prekvapenie. Atalanta neporazila Brugge. To sa priznám, som fakt nečakal. Ja som si myslel, že Atalanta to len tak prejde tie Brugge. Ja viem, že Brugge tam mali nejakú dobrú sériu a tak ďalej, ale Atalanta, neviem, mal som od nich väčšie očakávania, že proste Retegui, Catellar, Lookman, že to zvládnu. No, dostali pomerne veľký výprask a veľkú školu od Brugge, či už to je teda výsledok 1-3 alebo 1-2 z domáceho trávnika Brugge, tak to je fakt, že nečakané. Každopádne veľká kauza sa udiala práve po zápase, kedy Gasperini verejne kritizoval nevyberavým spôsobom Ademolu Lookmana, kedy povedal, že je to jeden z najhorších kopačov penált, akého kedy videl, že nerozumie, prečo išiel kopať penáltu práve on, keď bol na ihrisku Retegui alebo de Catellar.
Myslím si, že vzťah Gasperini a Ademola Lookman je definitívne teda zničený. Ademola Lookman vydal aj nejaké stanovisko, povedal, že hráč, ktorý mal kopať penáltu, mu to prenechal a on chcel nejako podržať to svoje mužstvo. To už sú veci, do ktorých samozrejme fanúšik nevidí a ťažko povedať, kde je tá pravda. Každopádne veľmi nesúhlasím s tým nevyberavým spôsobom, ako Gasperini zaobchádzal s Lookmanom. Nevieme samozrejme, čo je za tým, čo je nejako v hĺbke ich vzťahu, ale takto verejne ísť do kritiky vlastného hráča je podľa môjho názoru fakt veľký prešľap a niečo, čo by si aj človek v jeho pozícii podľa môjho názoru nemal dovoliť. Takže napíšte mi do komentára, ako vidíte ten vzťah. Každopádne podľa Fabrizia Romana Ademola Lookman po sezóne 100% opustí Atalantu. Dáva to zmysel. Veľmi blízko odchodu bol už počas letného prestupáku, keď sa riešil prestup do Paris Saint-Germain. PSV Eindhoven asi trošku prekvapujúco vyradil Juventus, keď zvládli odvetu 3-1 po predĺžení, takže Juventus skončí v Lige majstrov. Tiež pomerne nečakané a pre fanúšikov asi nie veľmi dobrá správa. Asi mali trošku väčšie ambície a vypadnúť s tímom z holandskej ligy, ku všetkej úcte samozrejme k PSV, asi ten Juventus chcel ísť ďalej, chceli bojovať o možno konečne nejaký návrat medzi tú elitu, ale končia už takto pomerne skoro. Priznám sa, veľké sklamanie aj podľa môjho názoru. Borussia Dortmund Sporting postupuje Dortmund po veľmi dobrom prvom zápase, ten druhý už mohol ísť relatívne nejako na úsporu. Každopádne odveta bola fakt nudným zápasom, to bol zápas jednookého proti slepému. Fakt tento zápas mal podľa mňa, alebo že keď sa pozriete na tie logá, tak si poviete, no tak to by mohol byť dobrý futbal, nejaký ofenzívny alebo niečo. Nie, odveta bola fakt príšerná a ani od Borussia Dortmund si veľa nesľubujem v ďalších fázach Ligy majstrov, ale vieme, čoho je tento klub schopný a ako krásna je celá samotná Liga majstrov. Takže nikdy nehovor nikdy, samozrejme musí platiť aj v tomto prípade, ale bol by som fakt veľmi prekvapený, keby sa to udialo. Benfica zvládla dvojzápas s Monakom a z tohto tesného duelu teda odchádza ako postupujúce mužstvo po celkovom skóre 4-3. No a poďme na AC Miláno, ktoré vypadlo proti Feynordu. Ja som očakával, lebo som predikciu v útorok, očakával som, že by vlastne Feynord to mohol nejakým spôsobom zvládnuť proti AC Miláno. Vyzeralo to tak, že to ACčko dá. Hneď v prvej minúte Jiménez, bývalý hráč Feynordu, otvoril skóre, ale následne prišlo vylúčenie Thea Hernandeza, ktoré ani neviem, či vlastne bolo nejakým spôsobom sporné. Theo nafilmoval zbytočne podľa môjho názoru penáltu, nenasimuloval, chcel nasimulovať. No a poľský rozhodca sa s ním absolútne nepáral, boom z fleku, druhá žltá, Theo Hernandez bol vylúčený a vlastne to definitívne zaklincovalo šance AC Milána na to, aby dokázali poraziť práve Feyenoord. Zlatan to nejako kritizoval, ja sa priznám, čo tam chceš kritizovať? Filmuje žltá karta, potom sa vždycky volá. Prečo sa tam hádžeš, keď máme akože vo svete VAR? Ja tomu absolútne nerozumiem a ja v tomto tvrde stojím za pánom rozhodcom, za tým rozhodnutím, ktoré urobil. Určite to nebolo jednoduché rozhodnutie, ale bolo to správne rozhodnutie. Takže sorry Zlatan, ale nie. Smutným hrdinom zápasu teda ostáva Santiago Jiménez, ktorý ešte do januára obliekal dres práve Feynordu, prestúpil do AC Miláno a práve proti svojmu bývalému klubu vypadol už takto v play-off. Samozrejme, takéto veci sa stávajú, Santiago Jiménez, ale je skvelá posila pre AC Miláno a zdá sa, že teda z 3+1 skvelo zapadol do tohto talianskeho mužstva. Bayern Mníchov zvládol zápas proti Celticu, natrápili sa na víťazstvo, na postup sa natrápili, keďže Alphonso Davies v závere zápasu dával teda na 1-1. Priznám sa, Bayern Mníchov v posledných dvoch zápasoch nevykázal nejaké známky toho, že by mohol atakovať víťazstvo v Lige majstrov. Spomeňme si na ten víkendový duel proti Bayeru Leverkusen. Tam fakt ich Bayer Leverkusen totálne prehral. Samozrejme neinkasovali, čo je veľmi dobré, možno ukázali aj nejakú druhú stránku toho, že ako vedia zahrať, aj keď Bayer Leverkusen mal fakt veľké množstvo príležitostí, ale ich nedokázali premeniť. Každopádne skončilo to 0-0. Teraz otázka, že či môžeme za takýto
prístup nejako úplne, že kritizovať Kompányho. Asi áno, ale to len z toho dôvodu, že očakávania na Bayern Mníchov budú vždycky ďaleko väčšie ako na Bayer Leverkusen. Že proste, ja viem, že keď Bayer práve v zápase proti Bayernu Mníchov predvedol defenzívny výkon, moc sa o tom nerozprávalo. Keď niečo také predvedie Bayern Mníchov, logicky sa o tom rozpráva, pretože u Bayernu na to nie sme zvyknutí a očakávame od nich asi trošku viacej ako práve od Bayeru Leverkusen. Takže uvidíme, ako a čo to vlastne znamená pre šance a ambície Bayernu Mníchov v ďalšej fáze Ligy majstrov. Každopádne aj so spomínaným Bayerom Leverkusen sa Bayern Mníchov môže stretnúť. Uvidíme, čo zajtrajší los. Ak to nebude Bayer, tak to bude Atletico Madrid a to môže byť tiež veľmi zaujímavý duel, kedy takýto defenzívny approach si asi Kompány nebude môcť dovoliť a bude musieť hru diktovať, keďže vieme, že Atletico veľakrát tú loptu ani nechce. Poďme na posledný zápas, najväčší šláger celého kola. Real Madrid bez problémov jednoznačne zdemoloval Manchester City. Môžeme to tak povedať, hoci výsledok 3-1 možno nie je až tak tvrdý, ale nebyť toho gólu v posledných sekundách zápasu, tak 3-0 je fakt akože demolácia a možno tie štatistiky ani nehovoria nejako že teraz totálne ich prejeli, keď sa pozrieme na držanie lopty, keď sa pozrieme na XG, ale každý, kto ten zápas fakt sledoval, tak to bola neuveriteľná potupa Manchesteru City. To, ako Real Madrid pôsobil na tom ihrisku a ako na tom ihrisku pôsobil práve Manchester City, úplne akože dva odlišné svety. Bez randy. Hlavnou hviezdou samozrejme Kylian Mbappé s hat-trickom. Neuveriteľne som rád za tohto chlapa, pretože bol kritizovaný až príliš na to, že bolo to až moc. Ja viem, že nemal niektoré výkony dobre, ale bolo to až moc a brutálnym spôsobom sa on nejako odpovedal na to. Môžeme to aj takto povedať. Brutálna odpoveď Mbappého, skvelá forma a to, aké už má čísla v tejto sezóne, je fakt niečo neuveriteľné. 27 gólov, dámy a páni. Ak toto nie je forma, alebo ak za to je kritizovaný, tak sorry, ale dovidenia. Prvý gól, krásny nábeh, výborný pas Asensia, obrana samozrejme Manchester City katastrofálna, Mbappé chladnokrvne preloboval brankára, zasekávačka Guardiola totálne ho dal na párky. Fakt ja som s nemým úžasom pozeral na to, čo tam Kylian Mbappé vo včerajšom zápase vystrájal a ja viem, že Vinicius odohral dobrý prvý zápas, dostal tam to man of the match, ale ak by som si mal aktuálne vyberať, či Mbappé alebo Vinicius, all the way vyberám práve Kyliana Mbappého, ktorý je ďaleko aktuálne lepším a platnejším hráčom. Viem, Vinicius mal nejaké zranenie, asi on sa musí naštartovať, ale včera ho Kylian Mbappé jednoznačne zatienil a za mňa práve Kylian Mbappé je tou hlavnou hviezdou Realu Madrid a nie Vinicius Junior. Samozrejme, asi tu budú ľudia, ktorí so mnou nebudú nejakým spôsobom súhlasiť, ale je to môj názor. Každopádne ešte by som chcel pochváliť jedného muža a to je Fede Valverde, ktorý zvládol pozíciu pravého beka úplne bez problémov, bol veľmi aktívny, smerom dozadu mu tam hráči Manchester City neurobili žiadne problémy, takto virtuálny klobúčik dávame dole práve Valverdemu. Takže toto je niečo, čo nás čaká zajtra. Uvidíme, ako tie dvojice dopadnú, ako teda bude naplánované aj to štvrťfinále a veľa podľa mňa ukáže o tých šanciach práve zajtrajší los. Takže toto je nejaká reakcia na prvé vyraďovacie kolo Ligy majstrov. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte, video lajknite a zajtra netrpezlivo očakávame los Ligy majstrov, Európskej ligy, konferenčnej ligy. Keďže aj tu, keď sa na to pozeráme na tú grafiku, tak vidíme tu veľmi veľa zaujímavých dvojíc. Či už to je Real Madrid, Bayer Leverkusen, Real Madrid, Atletico, Bayern a práve títo dvaja spomínaní súperi. PSG, Barcelona, Liverpool. Je to fakt veľmi zaujímavá súťaž a teším sa na to. Čaute.